Teraz vám predstavíme všetky dôležité informácie, ktoré musíte zohľadniť po príchode na pracovisko v Rakúsku. V tomto videu sa zameriavame na model samostatne zárobkovej činnosti, to je práce na živnosť, či už so sprostredkovateľskou agentúrou alebo bez nej. Ktoré kroky musíte urobiť po príchode do Rakúska? Registrácia vašej podnikateľskej činnosti, registrácia vašej adresy pobytu v Rakúsku, registrácia v sociálnej poisťovni pre samostatne zárobkovo činné osoby SVS, registrácia na Rakúskom daňovom úrade Finanzamt, podpis zmluvy s opatrovanou osobou a alebo agentúrou, výkon a dokumentovanie podnikateľskej činnosti, výkon a dokumentovanie opatrovateľských činností. Registrácia živnosti na okresnom úrade. Ak pracujete v Rakúsku po prvýkrát, budete pravdepodobne pracovať ako samostatne zárobkovo činná osoba. Hoci tento model práce nie je taký výhodný ako klasický model zamestnania, používa sa takmer výlučne v tomto odvetví. Živnosť musí byť prihlásená na úrade v mieste prevádzkovania živnosti, a teda v závislosti od miesta bydliska na okresnom úrade, mestskom magistráte alebo príslušnom obvodovom úrade magistrátu vo Viedni. Po prihlásení budete automaticky zaregistrovaní v SVS, kde budete platiť príspevky na sociálne a zdravotné poistenie. Pozor, VKO nie je prednostným úradom pre registráciu živnosti, ale pomáha len pri registrácii živnosti na okresnom úrade. Registrácia živnosti na vykonávanie podnikateľskej činnosti v Rakúsku je potrebné zaregistrovať adresu živnosti. Keďže v 24-hodinovom opatrovaní pracujete a bývate na jednej adrese, je adresa vášho klientky, súčasne vaša súkromná adresa, ako aj adresa miesta výkonu vašej živnosti. Pozor, ak ste podpísali plnú moc pre agentúru, je možné, že adresa miesta výkonu živnosti bude registrovaná na adrese agentúry. Túto možnosť neodporúčame, pretože to znamená, že vaša pošta bude zasielaná na adresu agentúry. Tým stratíte prístup k dôležitým informáciám, ktoré sa týkajú vašej živnosti. Už pracujem ako opatrovateľka v Rakúsku. Ak nepracujete v Rakúsku po prvýkrát a meníte pracovné miesto, ktoré sa nachádza v inej spolkovej krajine, mali by ste okresnému správnemu orgánu v novej spolkovej krajine nahlásiť novú adresu živnosti. Tento postup sa nazýva premiestnenie miesta výkonu živnosti. Pozor, pri každej zmene miesta výkonu živnosti musíte nahlásiť zmenu vašej adresy a adresy firmy. Prihlásenie pobytu v Rakúsku. Vaše bydlisko musíte prihlásiť na obecnom úrade alebo na príslušnom magistráte, respektíve obvodovom úrade v mestskej časti vo Viedni. Zákonná lehota je 3 dní po nasťahovaní sa do nového bydliska. Bydlisko môže byť registrované ako trvalý pobyt alebo prechodný pobyt. V opatrovateľskej branži je zvykom registrovať bydlisko ako prechodný pobyt. Žiadosť o prihlásenie bydliska je bezplatná a potrebné sú tieto dokumenty: registračný formulár, Meldecetel, platný preukaz totožnosti. Po podaní žiadosti dostanete potvrdenie o prihlásení vášho pobytu v Rakúsku, Meldebestätigung.
Tento dokument patrí vám a nemal by byť poskytnutý tretím osobám. Ak sa v Rakúsku zdržiavate nepretržite viac ako 3 mesiace, ste povinní predložiť osvedčenie o prihlásení. Vybavuje sa na príslušných úradoch. Krajský úrad, okresný úrad alebo magistrát. Registrácia v sociálnej poisťovni pre samostatne zárobkovo činné osoby. SVS je inštitúcia sociálneho poistenia zodpovedná za zdravotné, úrazové a dôchodkové poistenie samostatne zárobkovo činných osôb v Rakúsku. Príspevky do SVS sa platia štvrťročne, každé 3 mesiace 4 krát ročne. Hoci príslušné úrady automaticky informujú SVS o tom, že vaša živnosť bola zaregistrovaná, aj napriek tomu je vašou povinnosťou skontrolovať v priebehu 1 mesiaca, či registrácia živnosti prebehla úspešne. Povinné zdravotné, dôchodkové a úrazové poistenie začína dňom registrácie živnosti a končí posledným dňom kalendárneho mesiaca, v ktorom ste pozastavili alebo zrušili vašu živnosť. Po registrácii v SVS automaticky dostanete poštou kartu poistenca e-kart s číslom sociálneho poistenia. Registrácia na Rakúskom daňovom úrade. Zohľadnite povinnosť podať daňové priznanie. Živnosť musíte ohlásiť daňovému úradu do 1 mesiaca od začiatku činnosti, a to prostredníctvom formulára VERF 24. Túto povinnosť majú všetci živnostníci, bez ohľadu na to, či bola hranica 11 000 eur prekročená alebo nie. Po posúdení vášho registračného formulára daňový úrad vyzve o podanie daňového priznania k dani z príjmu. Ak je váš ročný príjem v čistom vyšší ako 11 000 eur, hodnota za rok 2022, musíte zaplatiť daň z príjmu, ale len zo sumy nad hranicou 11 000 eur. Sadzba dane sa pohybuje od 0 do 55 %. Odporúčame vám, aby ste po výzve daňového úradu každoročne podávali daňové priznanie, aj keď ste túto hranicu neprekročili, aby ste sa neskôr vyhli prekvapeniam, ako sú napríklad dodatočné platby, a aby ste pre úrady zabezpečili transparentnosť vašej podnikateľskej činnosti v Rakúsku. Podpísanie zmluvy so sprostredkovateľskou agentúrou a klientom. Pred podpisom zmluvy so sprostredkovateľskou agentúrou si ešte raz prečítajte jej obsah. Pozor pri plnej moci, respektíve plnej moci na vyplácanie honoráru, inkasa. Niektoré zmluvy o dielo, najmä organizačná zmluva uzatvorená so sprostredkovateľskou agentúrou, obsahujú plnú moc. Existujú rôzne druhy plnej moci, ktoré sprostredkovateľom umožňujú čiastočné alebo celkové spravovanie vašej živnosti. Neodporúčame podpisovať zmluvy, ktoré obsahujú plnú moc. Zasahujú do vašej nezávislosti a vytvárajú priestor pre vykorisťovanie, proti ktorému sa nedokážete brániť. Ak však máte pocit, že by ste byrokratickú časť registrácie vašej živnosti bez pomoci agentúry nezvládli, môžete platnosť plnej moci v zmluve obmedziť na určitý počet dní. Organizácia dopravy. IG24 považuje ustanovenia zmluve, ktoré vás zaväzujú cestovať výlučne s dopravnými prostriedkami určitej prepravnej spoločnosti, za vykorisťujúce. Ako samostatne zárobkovo činná osoba máte právo slobodne si vybrať dopravný prostriedok, ktorým sa budete prepravovať. Nepodpisujte žiadne zmluvy, ktoré zahŕňajú podmienku viazanej dopravy. Dávajte si pozor na zmluvy, ktoré ukladajú pokuty v prípade porušenia určitých ustanovení, napríklad
za odmietnutie sprostredkovania, za nekalú súťaž, za nedodržanie ustanovení o dôveryhodnosti a podobne. Po príchode na nové pracovné miesto v Rakúsku by ste mali najprv dôkladne skontrolovať správnosť informácií, ktoré ste obdržali pred odchodom, a to ešte pred podpísaním zmluvy s klientom. Informácie musia absolútne zodpovedať skutočnostiam na pracovisku. Nezabudnite skontrolovať nasledujúce body. Zdravotný stav osoby, o ktorú sa máte starať, denný režim osoby, o ktorú sa máte starať, vaše opatrovateľské povinnosti, prípadne existenciu lekárskeho poverenia, delegácie, pracovný čas a prestávky, stravovanie a podmienky ubytovania, pracovné podmienky ako honorár, dĺžka turnusu, príspevky do SVS, náklady na dopravu, dodatočné provízie agentúry, dôležité kontaktné údaje na príbuzných, zákonných zástupcov opatrovanej osoby, agentúru, čísla tiesňového volania v Rakúsku a podobne. Ak existujú rozdiely medzi tým, čo vám bolo sľúbené pred odchodom a situáciou na pracovnom mieste, môžete znovu prejednať vaše honoráre alebo odmietnúť pracovné miesto. Neakceptujte pracovné podmienky, ktoré sú horšie, ako bolo sľúbené. Ak sa ocitnete v takejto situácii, napíšte nám na kontakt@ig24.at. Dbajte na vlastnú bezpečnosť. V extrémnych prípadoch fyzického násilia, sexuálneho obťažovania a podmienok, ktoré negatívne ovplyvňujú vašu integritu, zdravie alebo pohodu, sa zmluvná výpovedná lehota nemusí dodržať. Vykonajte však všetky bezpečnostné opatrenia, teda informujte príslušné orgány, písomne informujte vášho zmluvného partnera o krízovej situácii, v ktorej ste sa ocitli, a celú situáciu čo najdôkladnejšie zdokumentujte. Výkon a dokumentovanie podnikateľskej činnosti. Odhľadnúc od zmluvy s opatrovanou osobou alebo agentúrou, pred zákonom nesiete zodpovednosť za výkon vašej živnosti vy. Vždy skontrolujte, či boli zaplatené všetky príspevky do SVS. Skontrolujte, či bolo oznámenie o pozastavení, znovu obnovení alebo zrušení živnosti správne vykonané. Pokiaľ vaša živnosť nebola riadne pozastavená, vaše príspevky do SVS zostanú aktívne, čo spôsobí, že v SVS vznikne dlh. Uistite sa preto, že ste SVS o pozastavení alebo zrušení živnosti riadne informovali. Ako samostatne zárobkovo činná osoba máte povinnosť viesť účtovníctvo. Účtenky, faktúry, doklady o prijatí honorárov a o zaplatení výdavkov sa musia uchovávať po dobu 7 rokov, aby ich bolo možné poskytnúť daňovému úradu v prípade kontroly. Výkon a dokumentácia opatrovateľskej činnosti. Opatrovateľské činnosti týkajúce sa domácnosti musia byť zdokumentované v knihe o rozpočte domácnosti Haushaltsbuch. Kniha o rozpočte domácnosti a bločky sa musia uchovávať po dobu 2 rokov. Na žiadosť klienta by ste mali poskytnúť ich kópie a nechať si preplatiť náklady na vytvorenie týchto kópií. Dokumentáciu opatrovateľských, prípadne ošetrovateľských činností treba viesť dôkladne a pravidelne. Treba dokumentovať všetky poskytnuté služby, ako aj zdravotný stav opatrovanej osoby a túto dokumentáciu sprístupniť zmluvným partnerom, ako aj inému zdravotníckemu personálu, ktorý sa o danú osobu stará. Mapa dokumentácie opatrovateľskej činnosti. Pod týmto názvom nájdete dokumentáciu na stránke www.ig24.at. IG24 odporúča, aby ste túto mapu dokumentácie používali počas každého turnusu a pre každú opatrovanú osobu. Je to pre vás predovšetkým bezpečnostné opatrenie, že ste vašu prácu nielen písomne zaznamenali, ale svedčí to aj o vašej dôkladnosti a profesionalite.
IG24 zastupuje pracovné záujmy opatrovateliek a opatrovateľov. Môžete nás kontaktovať na našej webovej stránke www.ig24.at alebo kontakt@ig24.at. Toto video je súčasťou projektu Naša práca, naše práva, financované z Fondu digitalizácie dielo 4.0 AK Viedeň.